Bolesti chrbta a klbov. Hovorí vám to niečo? Určite áno. Možno vás nebolia, ale možno bolia vašich rodičov, vašich známych. A čo s tým môžete urobiť? Ja viem, najľahšie je, keď si dáte voľakú tú ružovú tabletku a bolesť prejde. Ale je to riešenie? Skúste sa na to pozrieť trochu inak. Skúste zistiť príčinu tých vašich problémov. Keď sa odstráni tá príčina, tak potom tá bolesť ako následok vymizne. Tradičná čínska medicína pozná niekoľko príčin bolesti chrbta a klbov. Poďme sa na to pozrieť tak po jednom, že z čoho pramenia tie vaše problémy. A dôležité je, ako si budete vedieť pomôcť. Lebo viete, síce západná medicína je nenahraditeľná v dnešnej dobe. A kto povie opak, tak ten pravdu nehovorí. Skúste si pomyslieť na to, keď jednoducho sa vám stane voľaký úraz a potrebujete to zošiť, alebo iné neplechy sa urobia, nastanú problémy, tak naozaj ako má to nezastupiteľné miesto. To sa nedá poprieť. Ale čo sa týka chronických ochorení, dlhotrvajúcich, tam častokrát je bezradná. A vtedy nastupujeme my. Tak poďme sa na to pozrieť tak po jednom, že z čoho pramenia tie vaše problémy a hlavne, čo s tým môžete urobiť. Poďte so mnou.